Hrabčivo koleso, iné. Toto deťom doma zakazujem. Hop. Dobre. No dobre, no. Dobre. Wow. Marek, poď prosím ťa sem bližšie, aby ťa vedeli kamery ešte lepšie nasnímať. Ako tam vzadu, nech všetci vidia, ako vyzerá tréner BMX freestylu. Volá sa Marek Konkoli. Ďakujem veľmi pekne. Tak, na ďalšie olympiáde. Držíme palce.